Máte doma vrtačku? Takúto. Obyčajnú. Ak áno, tak zoberte vrták. Osmičku. Alebo ešte lepšie, ak máte tiež osmičku, ale taký trošku dlhší. Zoberte tú vrtačku a poďte so mnou. Nájdete nejaký kus dreva, ktorý vám ostal po zime, alebo akýkoľvek odrezok, alebo palivové drevo. A navrtajte tam dieru. Takýchto dierok tam spravíte oveľa viacej po celom dreve. A následne ich dáte pod strechu a vytvoríte takýto domov pre včielky samotárky. Oni sa len teraz vyliahli, takže teraz vám budú opeľovať záhradu a potom budú hľadať nejakú dierku, kde by mohli naklásť vajíčka a vytvoriť nové potomstvo, aby aj na budúci rok boli opeľovače. Spravte to teraz, pretože teraz je ten čas, kedy sa tie včielky vyliahli a teraz budú hľadať svoj nový domov. Včielky samotárky sú veľmi mierumilovné, takže pokojne ich môžete mať na záhrade, aj keď máte malé deti. A navyše sú to úžasné opeľovače, niekoľkonásobne efektívnejšie ako klasické včely medonosné.